Dobrý deň, lidičky, zdravím vás z dnešného videa. Toto video bude krátke, lebo ochutnávame jednu vec. Popstar, kto nepozná, je to spevákové, alebo neviem koho, ale je to... Čo to je? Príchuť. Dobre, toto neviem, čo je. No, ideme to ochutnať. Mal by to byť ľadový čaj. Toto by malo chutiť. Dobre. Zavrem. Takto. Tak. No. Otvorím. Jak to vyzerá? Jak Lipton. Jak sa to volá? Ten ľadový čaj to chutí. Teda voní. Voní to jak ľadový čaj. A vanilka tam je dodaná. K tomu je tam toto. Je tam ľadový čaj a ešte k tomu je vanilka pridaná. Ale ináč to je dobré. Je to dobré. Strašne dobré to je. Dobre, tak toto je pre dnešné video všetko. Tak zatiaľ čus!